je jedna. Ich. Hej. Ja z tej páry už, hej? Z tej páry to je jedna. To je druhá. A oni chodili aj spolu, tak boli priahané? V páre chodím, tak boli pri tebe. Že on, tak to ich chce kúpiť? Ešte zatiaľ neviem. Že bol záujemca nejaký? A, tu peknú plakatu. Toto by bola náša. Tá ríška? Táto ríška. Aha, to je pekná. Chodí aj služby vo vode. Ale má chybu na zadnej nohe. Má špenku vytočenú do vonka. Tak oni by na nich nechovali, takže. A táto tu flakatá? Jazdecká pre pastierov. Aha, čiže nie je na predaj. Aha. Ale inak toto je najkľudnejšia.